Buongiorno carissimi, také neplánované video z mojej strany. A možno aj plánované, ale vôbec som nemala priestor, nakoľko, ako je teraz to leto a nefunguje škôlka, respektíve nie je žiadna zberná trieda, tak som non-stop v pohotovosti a popravde nič nestíham a mám akurát priestor teraz, keď čakám na môjho študenta, ktorý sa trošku oneskoril, tak som sa rozhodla, že využijem tento priestor a nahrám vám video. Ja som vám ani nestihla povedať jednu takú super novinku, jednu takú super novinku, a to je, že nám skončil kurz pre úplných začiatočníkov. Skončil asi koncom júla, ja už mám trošku aj chaos v hlave, že aký je vlastne dátum, a bude pokračovací kurz. A v pôvodnom kurze bolo maximálne 5 študentov, lebo som si to tak stanovila, ale keďže napríklad niekto nemohol, alebo viacerí, mne sa stalo napríklad, že boli naraz chorí, odcestovaní, a niekedy sa stalo, že boli iba 2 študenti, tak som sa naozaj z kapacitných dôvodov rozhodla dvihnúť vlastne tú maximálnu kapacitu z 5 na 7. Aby proste vždycky bola zaručená aj tá účasť a zároveň proste som zistila, že je to aj také efektívnejšie a aby proste tých študentov bolo dostatočne veľa, pretože naozaj možno iba na začiatku sa stalo to, že bolo iba plný počet tých študentov. A ja vlastne dávam aj záznam k dispozícii z tých lekcií. A prečo to robím? A vám poviem na rovinu, že preto, lebo som mama. A viem, že proste, že môžu byť nečakané udalosti. Nečakané udalosti, rozumiete, že vám môže ochoreť dieťa, vám sa môže niečo stať, môžete byť vyčerpaní a proste prepisknúť to. A ja v žiadnom prípade nechcem, aby to, že keď vy necháte lekciu, aby to bol dôvod na to, aby ste proste s tou taliančinou prestali. Nie. Ja práve, že tým, že dávam záznam z tých lekcií, tým vám chcem proste dať dvere k tomu, že OK, dobre, nestihol si, nestihla si, tak máš tu ten záznam, poď ďalej. Máš to k dispozícii, aj keď si proste necvičila so mnou teraz na tých hodinách výslovnosť, ale nevadí. Pozri si to zo záznamu, pozri, čo sme robili. Nadviaž na to a poď si urobiť tie úlohy. Takže po tejto stránke si myslím, že aj toto je veľké plus mojich kurzov Cominciamo. A čo ako veľmi kladne hodnotili moji študenti, tak to sú týždenné výzvy. Čo sú vlastne týždenné výzvy? Týždenné výzvy sú proste to, čo som ja tak zaviedla, a keďže vlastne s pokročilými študentami máme lekcie v stredy, tak väčšinou tie výzvy dávam ja osobne v pondelok, keďže chcem, aby si proste všetci pozreli cez víkend záznamy. A tie výzvy sú o tom, že ten hluchý priestor, čo je medzi lekciami, vyplním práve tým, že vás vytrhnem z toho stereotypu. Z toho stereotypu, že OK, tak teraz si nemala alebo nemal tú hodinu, tak poď si to oprášiť. A tie výzvy sú jednoduché. Sú ohľadne toho, čo sa napríklad na poslednej hodine bralo. A ja som sa teraz rozhodla, keďže tie výzvy som najskôr nechala dobrovoľné, tak som sa rozhodla, že najnovšie výzvy a každý, kto si teraz spraví úlohy a všetky výzvy, môže odo mňa získať potvrdenie o absolvovaní kurzu pre úroveň A1-2. A1-2 je vlastne stále je to A1-ková úroveň, ale ja som tú A1-kovú úroveň rozdelila na viacero častí. Ja viac menej ten môj kurz Cominciamo prispôsobujem tempu študentov. Keď vidím, že proste, že väčšina nestíha, tak jednoducho ja nejdem napred. Idem v podstate podľa toho tempa, pretože viem, že treba niečo zopakovať, treba niečo dovysvetliť. A u mňa nefunguje niečo také, že hlúpa otázka. Nie. Každá otázka je proste veľmi dôležitá, je podstatná a je veľmi dôležité sa pýtať. Ja som rada za to, keď mám študentov, ktorí sa pýtajú, pretože keď náhodou dostanem aj otázku alebo nejaké slovičko, ktoré naozaj neviem, mňa to aspoň tak vytrhne z toho, že OK, toto neviem, tak si to idem naštudovať. A keďže ja sa milujem rýpať v tom, aby som proste vedela, tak veľmi rada potom na ďalšej hodine poskytnem tú odpoveď. Takže v kurze Cominciamo v pokročilom sú aktuálne 3 miesta už zavrané, takže sú posledné 4 miesta.
A pokiaľ v podstate sa chcete pripojiť do tohto pokračovacieho kurzu Cominciamo, tak čo je potrebné vedieť? Určite je potrebné, aby ste poznali sloveso avere, aby ste poznali sloveso essere. Avere mať, essere byť. A určite teda, čo je potrebné poznať pravidelné slovesa v prítomnom čase. To sú znamená tie koncovky áre, ére, íre. Nepravidelné slovesa budeme brať v tomto pokračovacom kurze. Takže pokiaľ toto viete a chcete fakt svoju taliančinu systematicky v nej pokračovať a napredovať, tak poďte do toho pokračovacieho kurzu Cominciamo. A hlavne pokiaľ sa nechcete iba učiť proste nejakú gramatiku alebo tak, ale chcete poznať mody di dire, napríklad idiomy, alebo by ste chceli počuť autentické nahrávky Talianov a pracovať s učebnicou talianskou, úplne čisto talianskou učebnicou a pracovným zošitom, tak sú tu posledné 4 miesta, ktoré sú fakt vyslovene iba pre tých, ktorí naozaj chcú pracovať na sebe. Takže pokiaľ si to ty, tak mi napíš, alebo sa rovno prihlás do tohto kurzu, pretože začíname 8.9. Začínam s úplnými začiatočníkmi. Začíname 3.9. Sú to stredy o 18. hodine. Takže čakám ťa v kurze. Ak si to ty, tak tvoje miesto je ešte voľné. A pokiaľ sa chceš učiť úplne od začiatku a vyslovene vybudovať tú taliančinu na kvalitných, stabilných základoch a ísť krok po kroku, a chceš sa učiť skupinke, pretože áno, máme študentov, ktorí sa učia individuálne a vyhovuje im to takto, ale sú ľudia naozaj, ktorí proste zase motivuje tá skupinka. Takže pokiaľ si rád v skupinke, tak poď, pridaj sa do začiatočníckeho kurzu do Cominciamo A1.1 a brány kurzu sú otvorené a sú tam už prví ľudia prihlásení, takže zo pár miest tam ešte zostalo, ale naozaj v tomto prípade, kto prv príde, ten prv melie, takže vítam ťa v kurze Cominciamo, či už pôjdeš do jednotky alebo do dvojky. A keby máš akékoľvek otázky ku kurzu, tak kľudne mi nechaj koment alebo mi napíš správu. Čau.